Vzletný názov, takmer 500 000 investícia, sedadla iba pre niečo vyše 60 divákov. Nové kino Lastovička, ktorého realizáciu prezentovali v Dubnici nad Váhom, uzrelo v auguste svetlo sveta. Vybavená multifunkčná sála tak má poskytnúť priestor nielen pre digitálne vysielanie najnovších filmových titulov a byť v regióne konkurenciou pre multiplexy, ale má slúžiť aj rôznym komorným koncertom detí i žiakov umeleckých odborov. A ako to v novej technikou nabitej sále vyzerá, už pozrite sa. Uvedená rekonštrukcia pôvodne bábkovej sály je podľa slov primátora súčasťou koncepcie postupnej obnovy Domu kultúry v Dubnici nad Váhom. Lastovička je len jedna časť našej koncepcie rozvoja Domu kultúry. Dom kultúry bol postavený v roku 1964 a táto spodná časť, kde bolo bábkové divadlo, tá odtedy bola v takom stave, ako bola. My sme si tú koncepciu urobili tak, že chceme vrátiť kultúru do kultúrneho domu. K danej rekonštrukcii zaznela aj silná kritika. Mnohí vlastne vytýkali to, že je to príliš vysoká suma na takýto malý priestor. To môžu povedať, viete, ako som povedal pri Lore, takí investiční analfabeti, ktorí v živote nič neurobili, nevedia, aké sú ceny. Preto som aj nechal projektanta, aby povedal, na ktorej časti sa dalo, len tá technika stojí 140 000 a potom, čo boli ako sanita 32 000 tuším, a takto to išlo, lebo to je naozaj kompletne všetko urobené. My sme museli dokonca otvoriť aj základovú dosku. Otvorenie pre verejnosť prebehlo v nedeľu 28. augusta rozprávkou pre deti. Z novej sály má radosť najmä oddelenie kultúry. Podľa vedúceho odboru je vynovené kino skvelým priestorom, kde uvažujú nad rôznymi ďalšími predstaveniami. Spomínali sa aj nejaké také koncerty, aj to plánujete do budúcna? V prvom rade samozrejme, že sa chceme rozbehnúť, čo sa týka tých aktuálnych ponúk. Premýšľali sme aj nad filmovým klubom a potom možno, že aj priebežne tak nejak súbežne s tým, podľa toho, aký budú odozvy a som povedal taká požiadavka obyvateľov. Nemáme problém prejsť aj na priame prenosy, samozrejme. Ak vás nové kino zaujalo, máme pre vás pozitívnu správu. Začína s riadnou prevádzkou a počas celého septembra sú pripravené priliehavé tituly. Magdalena Švančárková, televízia Považie.